Dobrý deň, pozdravujem vás. Takže ideme si skúsiť otvoriť zámoček. Je to jedna z podmienok, ktorá je v kariére. Čiže je to buď dosiahnutím obratu v prvej a druhej línii v súčte 140 000 bodov CRPT, alebo doporučením 6x3 s voucherom v prvej línii, alebo dosiahnutím pozície vedúceho skupiny v kariére. Takže ja som jednu z týchto možností dosiahol, čiže stal som sa vedúcim skupiny, čiže mám možnosť si uplatniť práve tento bonus, čiže ktorú tu môžete vidieť, a presuniem si ho sem na vyplatenie provízií. Čiže teraz krásne môžeme vidieť, ako si to ideme uplatniť. Takže ideme si to uplatniť, uplatnené, dáme refresh stránky a uvidíme, či sa nám to presunie a je to tam, priatelia. Takže je to tam. Super, podarilo sa nám to. Takže môžeme si požiadať o výber. Čiže môžeme urobiť ešte krátku ukážku aj toho, ako vybrať. Čiže vyberať. Tu si zadáme výber. Vidíme, je to 25 000 českých korún. A tu si môžeme zadať teda o výber, dáme platbu a posunieme si to kúsok. Tu si zadáme číslo účtu, čiže dáme si tu IBAN, hej, čiže môžeme si tu dať IBAN a do poznámky si dáme, ja neviem, váš nickname alebo niečo také. A potom už len odkliknete vybrať a hotovo. Čiže takto krásne to všetko funguje a pôjde vám to vybrať. Takže ešte raz, vybrali sme z zámočku finančné prostriedky. Prajem pekný deň, majte sa!